Čaute ľudia, moje meno je Patrik, ja vás vítam u druhého let's play z hry Brawl Stars. Dneska tu bude malý opening, jeden big box, mini box. Dáme si najskôr solo showdown a potom budeme otvárať opening mini. Ak toto videjko bude obsahovať 15 lajkov, bude opening zo 3 big boxy a 30 klasických boxov. Ak to vtedy prekročí 30 lajkov, tak sa to bude čoraz zväčšovať. Budeme kupovať aj megaboxy. Ja musím dať spadne, lebo pred 4 dňami mi padol Mortis. No je nejaký švec, či? Tu vyzerá, že skapem. Ona. Tí dvaja ma kuličili. Z teba sa až tak nebojím. Tu mám pocit, že teammateujú. A tu si zachováme. Čau. Tohto som sa bál. Tam ty skapeš. Alebo ja skapem. Tak richtujeme sa na opening. Najskôr malú čestku. A potom big box. Prvá čestka 20 coinov. Koho mi padne. 5 krát Jessie a jeden event ticket. Nice. Dáme si ešte jedny bounty. A vrhneme sa na našu záverečnú big box. Tam by sme si mohli dať penis. Jasné, že sa občerstvíte pitím, čipsami a tak ďalej. Tá rosa išla na smrť. Kamo, kto tu šíba? No, Pip. Tá tu vlastne hrala. Kam takto toho bloka obklúčime. She's the Pip. Vydali také kompo, jak nič. Rosa. Druhá. Prosiť, že prežijem. Yes, žijem. Toto je perfektné. Bola hrozná vec, že prehrávame. Aký killy tu dávame. 15, 10. Tu nadáme našu bomberácu taverku. Kam to, kto to? Budem aký kill. Už tu nikto nevojde. Nikto nevíde. Prdel. Ja som dal... Ja žijem. Nežijem. Ja som zomrel. Ja som taký debil. Ja som dal kill. Zázrak. 5. Zabijú. Poď. Ježiši.
No a vrhneme sa na našu záverečnú čestku Big Box. 85 coinov, to je dosť dobré. Nová karta sa mi to, že už by nemala byť. 10. Daryl. A nová karta tam není. Mortis 16 krát. Dosť dobré. A 11 gemov. To je perfektná vec, ktorá mi mohla padnúť. 11 gemov. Som možno radšej. No tak môžeme upgradenúť Mortisa na baječku. A to bude asi z dnešného let's playa všetko. Takže ľudia, ak sa vám to videjko páčilo, dajte like, odber a ak chcete, aby vám žiadne videjko neuniklo, tak dajte zvonček.